Určite to pozná každý. Máte toho v práci vyššie hlavy, stále niekto s niečím naháňa a viete, že si potrebujete rýchlo dať pauzu, aby vám z toho nepreskočilo. Niekto si vtedy ľahne na gauč a otvorí knihu. No niekto zasa pichne prstom do mapy a ide sa niekam prevetrať na výlet. No a podľa mňa sa to dá aj pekne spojiť. Práve preto som prišiel do Banskej Štiavnice. Na výlete som bol v Štiavnici už veľakrát, ale dnes toto mesto skúsim zažiť inak. Cez príbehy, ktoré sa tu odohrávali. Zisky, ktoré mala Štiavnica z ťažby zlata, striebra a olova, boli na meste rozhodne vidieť. Rušné horné námestie, kde sídlili najbohatší ťažiari, by zahambilo aj Prahu či Viedeň. Meštianske domy sa v posledných 10 ročiach rozrástli na hotové paláce. Po dlažbe hrkotali honosné kočiare. Všade korzovali mešťania, odetí podľa najnovšej módy. Ďuro, to si písal ty. No, teda, prihodilo sa. Dávaš nový rozmer Banskej Štiavnici. Pokúšam sa o to, pokúšam sa trošku písať niečo z histórie. Toto je Juraj Červenák. Kto nepozná jeho populárne detektívky o kapitánovi Štajnovi a notárovi Barbaričovi, no tak rýchlo začať čítať. Aj je to napínavé, aj sa veľa dozviete o našej histórii. Ja som práve čítal z knihy Mŕtvy na pekelnom vrchu, ktorá sa odohráva práve tu, v Štiavnici. Bola vždy Štiavnica takáto pekná? V tej dobe bola naozaj výstavné mesto, okolo toho roku 1600, to bolo zlaté obdobie Banskej Štiavnice, že sa dala porovnať s Prahou a s Viedňou. V Banskej Štiavnici sa ťažilo 30% drahých kovov z celoeurópskej ťažby, takže bola bohatá. No a počas histórie sa to rôzne menilo, samozrejme. Zo školy sme naučení vnímať históriu cez dátumy. Kto kde kedy vládol, kto kde zomrel a je to trochu aj nuda. Keď ale môžete chodiť po meste a predstavovať si, ako tu žili ľudia, napríklad šťavnický notár Barbarič z Jurajových kníh, tak história je hneď zaujímavejšia. Zaujímavé je, že v tej dobe toho povedzme 16. 17. storočia, tento zlaté obdobie Banskej Štiavnice, tak obyvateľstvo tu v centre mesta bolo takmer na 100% nemecké. Oni dokonca mali v tých bohatých banských mestách, aj v Banskej Bystrici, také nariadenie, že v centre mesta, ktoré je opevnené, sa nesmeli usádzať obyvateľia slovenskí a maďarskí. Takže... Ty by si konkrétne chcel žiť v ktorom období? Keby som mal stroj času, aby som išiel len v nejakej ako bubline, v skafandri, aby som bol odolný voči všetkým tým morovým nákazám. No, to je úplne jasné, že nie všetko berieme z tohoto obdobia. Tureckým šípom a podobným dobovým radostiam, ale tak chcel by som vidieť práve toto obdobie Banskej Štiavnice, ten zlatý vek. V Štiavnici sa nikdy nešlo rovno, len hore alebo dolu kopcom. Osídlenie sa rozkladalo na svahoch Paradajzu, Glanzenbergu, Tanádu a ďalších kopcov prešpikovaných baňami. Barbaričovi v Pelerine stačilo prejsť po Ružovej ulici na Horné námestie a spotil sa ako ťažný šimeľ. To zase čítam z Ďurovej knihy. Ďuro, tak toto je tá Ružová ulica. To je ona. Dnes je to taká výstavná ulička. Už vtedy tu boli nejaké domy na tom svahu, lebo celá Štiavnica je samozrejme sú domy na svahu. S nejakými malými záhradkami, ktoré sa veľmi ťažko kosia, pretože sú veľmi strmé a v tých záhradkách sú zaborené pivnice. Už vtedy tu viedla cesta k jednej z mestských brán vnútorného okruhu, tých menších, takže mohol tu Matej Barbarič, notár, bývať v jednom z týchto krásnych domov. Ktorý by si mu tak prisúdil, že mohol by byť Barbaričov? Ja tak zrovna sa k nemu jednému blížime. Tento žltý? Je to taký dom, ktorom som kedysi bol, takže viem, ako vyzerá zvnútra. Viem, že má vzadu malú záhradku, je tam nejaký altánok a ďalšie veci, ktoré sú opisované v tej knihe. A... Takže si myslím, že tu by mu to pasovalo. Dajme sem nejakú tabuľku, nech je to úplne jasné. Že tu si Juraj Černák predstavuje, že tu žil Matej Barbarič. Tak aký Zimmermann môže mať Barbarič, určite, nezaslúži? Určite, prierez perinou. Určite zaslúži, ale nebudem ničiť fasádu kvôli tabuľke. Ak ste fanúši kníh, pod videom je odkaz s presnou lokalitou na mape. Stačí na neho kliknúť a môžete sa odnavigovať až k Barbaričovmu domu. Do akej miery ty vieš tie dejiny formovať?
priznám sa, že ja si z tých dejín vlastne pre tie knihy moje vyberám taký ten dobový bulvár. Ten súčasný, priznám sa, že ma veľmi nebaví, ale ten dobový o tom, že kto s kým, kedy koho zavraždili, koho zavreli za spreneveru a tak ďalej, tak to ma baví, pretože to je pre mňa ako pre autora detektívky alebo dobrodružno-historického románu ten zdroj tých zaujímavých vecí, ktoré v tej knihe čitateľa prinútia obracať stránku za stránkou. Ty, a tak mi napadá, že ak by ty si bol učiteľ dejepisu, čo? Decka by to... Taký pokusom kedysi mal, že som chvíľu sa snažil niečo také študovať, ale príliš som možno slobodomyselný, alebo práve mňa baví si do toho vymýšľať tie svoje príbehy, ďalej si to otrhávať sa od tých historických faktov a domýšľať si tam a fabulovať. Takže... Ale bol by si veľmi úspešný učiteľ dejepisu. Podľa mňa, áno, decka lebo... by na tvojich hodinách boli v pozore. Stalo sa mi, že sa ma čitateľ spýtal, proste, a koľko tam je tej histórie a koľko je fikcia? Ja som mu napísal... Vidíš, a toto ja sa pýtam. No tak histórie tam mám 65,5%. Zvyšok je fikcia, takže myslím, že práve tá zmes, že je to nejaký napínavý príbeh, dobrodružný, detektívny, a je doplnený o históriu, o údaje, alebo, aj o alebo sú tam opísané aj miesta, ktoré sa stále dajú navštíviť. Takže tým ľuďom to príde presvedčivé. A na aké teraz my pôjdeme? No, teraz sa pôjdeme pozrieť na to, kam chodil Matej Barbarič, notár, vo chvíľach voľna a oddychu. Krčmička? Určite. U Hrozna sa stretávali mešťania, ktorí nemuseli na úsvite fárať. Hostinec stál naproti radnici v nedávno prestavanej budove s veľkým nárožným arkierom a nádvorím lemovaným arkádovými pavlačami. Dovnútra viedol honosný portál. Tu Matej Barbarič pracoval na radnici, ktorý samozrejme vyzeral trochu inak, ale bola tu to... Tu mal pracovisko, hej? Keď mal chvíľku čas, tak si zašiel týmto smerom. Takto, hej? Bledá budova s pekným arkierom. Ešte počas 20. storočia to bol hotel Metropol, bol to taký najluxusnejší možno hotel v Banskej Štiavnici. Mm-hmm. A predtým niekoľko storočí to bola krčma Uhrozna, výstavný hostinec, naozaj mestský. K nej je dokonca scéna, ktorá sa odohrala v tom arkieri, že tam sedia, niečo debatujú, vyšetrujú. Tam chodili tí ťažiarskí baróni a predpokladám, že aj radní páni, čo boli často jedni a tí istí ľudia, samozrejme. Parkovacie miesta mali tiež takto vyhradené? Ako... Zrejme tu stali rôzne koče v tom období a mali tu smrad celkom iného typu než dnes. Kto pozná knihu, tak vie, že v nej Barbarič zablúdil do štiavnického podzemia. Ak sa spýtate v kaviarni Gavalier, tak vás snáď pustia do pekne zrekonštruovanej štôlne Sabína v zadnej časti Jorgesovho domu. Presnú lokalitu tiež nájdete pod video. Ešte ma ale jedna vec zaujala. Kniha, ktorá ma dnes prevádza, sa volá Mŕtvy na pekelnom vrchu. Prísť do Štiavnice a nevidieť to peklo, no to by bola hanba. No, už sme tu. Sme na jednom z kopcov. Tak ma neoklame. Ale nikde tu nevidím napísané nič o pekle. O pekle a pekelnom vrchu? Nič. Priznám sa, že je to tak na polifiktívny kopec. Hovorili mi kamaráti z informačného centra, že tam prídu turisti a pýtajú sa, že kde je ten pekelný vrch, že chceme sa tam ísť pozrieť. A už tam majú napísané, chodte za Jurom. Áno, že on vám to vysvetlí, že kam. Je to ako keby sitno na opačnej strane trošku, ale tých kopcov je tu na výber, môžete si pekelný urobiť, z ktorého chcete. Čiže keď hovoríš, že na polifiktívny, tak tá fikcia vznikla ako? Vznikla aj vďaka tomu, že existuje stará povesť o Barbore Reslovej, čo bola dedička ťažiarského takého impéria v 16. storočí. Ona sa vlastne spriahla s pekelnými silami, doprevádzali ju obrovský čierny pes, o ktorom sa verilo, že bol sám Lucifer. A vlastne keď ona zomrela, potom v chudobe, pretože rozhádzala všetky peniaze, tak keď bol jej pohreb, tak odniekiaľ pribehla svorka čiernych, údajne pekelných psov, ktorí prevrhli rakvu, roztrhali jej telo a kusy odniesli na nejaký niekam na vrch, kde skočili do jamy. Takže sa hovorí, že ju vlastne odniesli do pekla a že tam bolo niekoľko dní počuť zavíjanie démonov z tej jamy a tak ďalej. Takže toto všetko tá povezia aj v tej mojej knihe nejakým spôsobom. Dobrá téma, nie? Vynikajúca. Z toho vychádzala celá zápletka. Samozrejme je to historická detektívka, nie fantasy, takže
Takže ja tam mám vlastne všetko racionálne nakoniec vysvetlené, tie pekelné sily sa tam nezjavujú naozaj. Tak sa budeme tešiť na ďalšie tvoje krásne knižky. Ďakujem pekne. Ďurovi som poďakoval, že mi spravil sprievodcu aj za jeho tipy na zaujímavé miesta v Štiavnici. Najlepšie tipy vždy dávajú nadšenci, ktorí sa zaujímajú o veci, ktoré my ostatní prehliadame. Napríklad, keď sa budete chystať do Štiavnice, pozrite si tiež stránku čiernediery.sk. Tá patrí nadšencom, ktorí sa zaoberajú technickými a priemyselnými pamiatkami. A ja som vďaka tejto stránke našiel podzemný kameňolom Barlangy. Je to blízko pri ceste, ale pritom skryté, takže som tam šiel podľa navigácie v mobile. Pôsobí to strašidelne, no. Tá tma skrýva jednu z pamiatok zapísaných na zozname UNESCO. Na stránke Čiernych dier nájdete ešte kopu zabudnutých miest po celom Slovensku, kam určite treba ísť pozrieť. Nie, že by to bolo povinné, každý nech si oddychuje od práce podľa seba. Ale keď sa zaujímate o svet okolo seba, tak s mobilom a mobilným internetom môžete zažiť nové veci aj na miestach, kde inak chodia davy turistov. Ak hľadáte inšpiráciu, ako vám môže smartfón s mobilným internetom pomôcť objaviť krásy Slovenska, pozrite si aj ďalšie videá.